Cíťte sa ako u babičky. Keby mi niekto povedal, že toto nie je zrekonštruovaná stará chalupa, tak mu neuverím. A oddychnite si. Aplikácie si našívam obyčajným cik-cak stehom. Pri originálnych nápadoch. Tak to môžete mať uložené nožiky na svojej chalupe. Bez toho, aby sa poškodili nejakým hrkaním v šuflíkoch. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.